Pozrite sa na žiačika. Teší sa na celý dom. Strašná tetka gramatika nie je pre ňoho postrachom. Pristúpte len k nemu bližšie, aký je len usmiatý. Celý večer niečo píše kokso. Sú to diktáty. Výmyselník z vidrov vil. I. Síty sisel sypal syr. I. Rybák brinzu skryl. I. Pytliak pícha, pýta pír. I. Čo sa to so žiakmi robí, hovorí pán učiteľ? Diktáty sú vraj ich hobby. To som ešte nevidel. Cez prestávku chodia za mnou, aby som im diktoval. Bolo to už dávno, keď sa žiačik toho bál. Mysmidlom sa nemýli. I. V bytči sú vraj byliny. I. Nezývaj na jazyky. I. Zvykni si aj na zvyky. I. V Bystrici sa pobili. I. Bík bystri na kobili. I. Vír vyletel vypchatý. I. Tak nech žijú diktáty.